Nachádzame sa v obci Andovce, ktorá je vzdialená 2 km západne od mesta Nové Zámky. Volám sa Jana Vykrutová, som realitná maklérka a v aktuálne rozrastajúcej sa lokalite mám pre vás v ponuke priestranné pozemky. Nech sa páči, stačí si len vybrať. Viac informácií nájdete na www.janavykrutová.sk/pozemky Andovce. Zavolajte alebo napíšte, ale hlavne sa príďte pozrieť. A ďakujem za vašu pozornosť.